Včerajší večer si všetci gastronačenci, gurmáni a najmä kuchári zapíšu do denníčka ako večer, keď padali hviezdy. A to doslova. V Mariánskych Lázních sa udeľovali ocenenia a najmä michelinské hviezdy pre reštaurácie z celej republiky. Hviezd napokon padlo 8. Pražské La Degustation a Field svoje hviezdy obhájili a pribudlo aj 6 nových. Vrátane Andre v Olomouci. Přemku, gratulujem, rovnako ako aj všetkým ostatným. Ale na gastrooblohe sa v ten večer objavila aj kométa, ktorá nechala za svojím chvostom všetkých ostatných. Reštaurácia Papilio ako jediná získala hneď 2 hviezdy a posadila sa tým na trón českého gastra. Degustačnú večeru pod vedením šéf-kuchára Jana Knedly sme si dopriali pred 3 rokmi na Matejove narodeniny, keď bol tento podnik ešte len v úplných začiatkoch. Odtiaľ sú tieto zábery. Ale už vtedy nám bolo jasné, že ide o výnimočné gastronomické miesto, o ktorom ešte budeme počuť. A je to tak? Papilio je historicky prvá dvojmichelinská reštaurácia v Českej republike. Gratulujem.